Pani ministerka Šimkovičová, slovo vážená vynechávam zámerne. Vaše slová ohľadne psychiatrických pacientov sa ma hlboko dotýkajú, poburujú ma a urážajú. Ukazujú len na to, že nemáte najmenšiu potuchu, o čom hovoríte. A ja som psychiatrickou pacientkou. Mám depresiu a dokonca mám invaliditu. Predstavte si, že je vo svete veľmi veľa ľudí, ktorí majú chronické, nevyliečiteľné fyzické ochorenia, ktoré im spôsobujú bolesti, utrpenie, obmedzujú ich v každodennom živote. Takýto život, plný utrpenia, prispieva k vzniku depresie. Predstavte si, že medzi psychiatrickými pacientami sú ľudia, ktorí prišli o blízkeho človeka, o domov, ktorí zažili vojnu, COVID, nejaké iné katastrofy. Ľudia, ktorí zažili šikanu, rozvod, násilie. Akým spôsobom títo ľudia ohrozujú deti? A akým spôsobom títo ľudia nemajú právo na prácu? Nik z týchto ľudí, podľa mňa silných, ktorí vyhľadali pomoc a pracujú na sebe, nemá podľa vás právo pracovať? Ako podľa vás ohrozuje deti človek, ktorý má anorexiu alebo inú poruchu príjmu potravy? Aj to sú psychiatrickí pacienti. Ako podľa vás ohrozuje dieťa človek, ktorý má klaustrofóbiu alebo agarofóbiu? Ak vôbec viete, čo tieto slová znamenajú. Mali by ste sa hanbiť. Práve vy, predstaviteľka kultúry, ktorá by mala pomáhať ľuďom znevýhodneným a chorým začleňovať sa do spoločnosti, ktorá by mala pomáhať, aby títo ľudia mali podporu, vy rozširujete šikanu a takto hrubo diskriminujete chorých ľudí. Žiadam vás, aby ste sa všetkým pacientom psychiatrických ako ambulancií, tak aj nemocníc ospravedlnili za vaše nevhodné správanie a urážlivé slova.